Ahojte, vítam vás v aplikácii Mosuda. Toto video je takým tutoriálom, aby ste hĺbšie spoznali aplikáciu a konkrétne funkcie, ktoré táto aplikácia obsahuje. Takže ja sa teraz prihlásim cez Google, ale máte možnosť zadať si svoju e-mailovú adresu a vlastné heslo. To heslo by malo pozostávať z veľkých malých písmen aj nejakých čísel, ale ja budem pokračovať prihlásením sa cez Google. Takže ťukám si túto voľbu, dostal som sa dovnútra a teraz vidím vlastne základnú plochu, kde si viem napríklad kopírovať tréningy alebo stravu, nutrienty, prípadne celý záznam stravy a takisto úlohy do nejakých iných dní z dnešného dňa. Takže ak si napríklad zostavíte nejaký tréning v tom danom dni a chcete ho opakovať vlastne aj inokedy, tak buď máte možnosť prekopírovať ho, alebo v tom tréningu, keď si budete tvoriť tréningový plán, tak je možnosť zaškrtnúť, aby sa opakoval v ten daný týždeň. To isté platí pre úlohy a čo sa týka nutrientov, tak viete si spraviť záznam daného dňa stravy, buď ako záznam, alebo akože taký návrh, že čo by ste v ten daný deň chceli jesť a ak sa vám ten deň páči, viete si ho nakopírovať aj do iných dní pomocou kalendára. Ďalej tu máme parametre tela. Tu si vieme zadať nejakú hmotnosť, hej, čiže je tu vlastne telesná hmotnosť, je tu BMIčko, čo som zadal ako 25% tukov, hej, budem si vymýšľať čísla 30, svalová hmota 45, bazálny metabolizmus 2500, viscerálny tuk 8. Zapísať parametre, hej, takže mám tu už nejaký začínajúci graf, mám tu aj detail záznamu dole, na ktorý keď ťuknem, tak mi to zobrazí vlastne všetky parametre, ktoré som si zaznamenal. OK, takže idem naspäť, návrat, ďalej je tu možnosť nájsť si recept, hľadám buď podľa názvu, napríklad napíšem fitness palacinky a dám si nájsť recept. Takže teraz to hľadá umelá inteligencia podľa názvu, ktorý som zadal. Takže viete tam dať akýkoľvek názov. Je dobré, keď tam dáte nejaký prívlastok fitness, alebo dietný, alebo nízkosacharidový, nízkokalorický, fit, čokoľvek z toho zadáte, alebo bez cukru. Čokoľvek z toho zadáte, tak vám vlastne ten recept nájde. Tak to vidíte teraz krásne. Dal mi nejaký popis ingrediencie a postup celého receptu. Takže je to perfektná pomôcka. Nemusíte mať žiadnu kuchárskú knihu, nemusíte hľadať po internete. Tu si zadáte len názov a je to vybavené. Alebo hľadáte podľa parametrov. Napíšete do koľko kalórií chcete, aby bolo, koľko bielkovín má obsahovať recept tukov. Alebo napíšete, aké ingrediencie máte v chladničke. Takže napíšem napríklad banán, plusko, tvaroch, zase zadám plusko, aby mi to priradilo a čo ja viem, napíšeme tam proteín. OK, dám plusko, takže mám 3 ingrediencie, ktoré mám v chladničke a podľa toho chcem, aby vytvorilo recept, dám, že nájsť recept. A teraz mi to hľada na základe požiadaviek, ktoré som tam dal. No a máme recept, banánový tvarový proteínový pohár, takže je tu banán, tvaroh, prášok, proteín, teda ďalej ešte navyše mi tam dalo mandlové maslo, lyžica medu a nejaký kokos. Ak by som tieto ingrediencie nemal, tak si ich viem nahradiť niečím iným. Takže zase mám názov receptu, ingrediencie, postup. Takže takto to funguje s receptami. Ďalej tu máme možnosť pridať si tréning. Takže napíšeme si nejaký názov, napríklad posilňovanie brucho. A cez plusko vpravo dole ťuknem a hľadám nejaké cviky, ktoré by boli pre brucho. Tak napíšem. Hej, keď si dáte brucho, tak vám vyskočia aj vlastne cviky, ktoré sú na túto partiu. Napríklad dáme skracovačku so záťažou. Ideme znova. Napíšem brucho. A máme tu napríklad sedľach. A dáme si ešte niečo. Príťahy k pätám a už máme vlastne 3 cviky v tréningovom pláne. Viem každý jeden upraviť, nastaviť si počet sérií, aké majú byť pauzy medzi sériami, koľko mám urobiť opakovaní, OK? Nejaký rozsah. Viem si to pridať nejakú poznámku. A takto keď to mám, dole, úplne dole je možnosť, že opakovať tréning. Pridať frekvenciu k tréningu. Takže viem si nastaviť a viem si zadať, že napríklad chcem, teraz je to pre štvrtok, tak si zaškrtnem štvrtok alebo vyznačím štvrtok. To znamená, že každý štvrtok sa bude tento tréning opakovať a dám si uložiť tréning.
a mám tu vlastne posilňovanie brucho už v tréningovom pláne. Takže keď ťuknem na ten tréning, buď si viem pozrieť cez náhľad konkrétne cviky, alebo idem naspäť a ťuknem, že spustí tréning. A už tu mám vyznačenú partiu, je zaznamenané, že je to vlastne na brucho, koľko mám urobiť opakovaní a viem začať cvik. A už som odštartoval tréning, robím prvú sériu z 3, 9 až 15 opakovaní, je to na brucho, je to skracovačka so záťažou. Po sérii je pauza, ktorú som si nastavil, zadám, akú hmotnosť som dvihol, koľko som urobil opakovaní a keď skončí pauza, môžem dať ďalej a idem druhú sériu. Takto to prejdem, tento cvik a potom nasleduje ďalší cvik, sedľach. OK? Takže takto si viem prechádzať vlastne tréning. Ďalej tu máme, že kalórie. To je ďalšia kolónka nastaviť stravovanie. Takže ťuknem nastaviť stravovanie, dám si, dajme tomu, že žena. Chcem shodiť hmotnosť, dám aktuálnu váhu a už mi to vyráta, koľko kalórií by som mal prijať, bielkovín, sacharidov, tukov. Zadám si ešte nejaký cieľ v pitnom režime, napríklad 2 litre a dám nastaviť stravovanie. Takže už mám jasný cieľ v kalóriách, bielkovinách, sacharidoch, tukoch, vláknine. A keď vojdem dovnútra, ťuknem, že zapísať stravovanie, tak už si viem pre raňajky 10. obed, olovrant večeru, druhú večeru pridávať konkrétne potraviny. Takže dám raňajky, napríklad nejaký banán, 90 gramov pridať. Dám tam nejaký, chlieb, pšenično-rážny 50 gramov napríklad pridať. OK, a takto si vlastne pridávam potraviny, keď sa vrátim naspäť, tak mi to vyhodnocuje. Cieľ je 1282,5 kalórií a mne zostáva ešte 1071, takže už som niečo zjedol, niečo som naplnil, prijal som toľko bielkovín, sacharidov, tukov a vidím, koľko mi ešte zostáva do cieľa. Potom je iná možnosť, keď ťuknem zapísať stravovanie, vpravo hore je vlastne také koliesko nastavenia, tak tu si viem vypnúť tú kalkulačku a manuálne nastaviť, koľko chcem kalórií, bielkovín, sacharidov, tukov, vlákniny a pitného režimu. Takže to je druhá možnosť. Potom keď znova ťuknem zapísať stravovanie, tak tu je možnosť aj uložiť si nejakú potravinu medzi obľúbené, aj vytvoriť moje jedlo. To znamená, že z niektorých ingrediencií si vieš vytvoriť vlastný recept, nejak ho nazveš a máš to tam uložené, to znamená, že už to nemusíš na novo hľadať a pridávať po jednom. Takže to je ďalšia možnosť. Potom moja chladnička, to znamená, že tu si viem zadať položky, ktoré zvyčajne mám v chladničke a viem potom z nich vyberať a tvoriť nejaký recept. Takže to je ďalšia možnosť. Potom keď si posuniem ďalej, tak tu mám pitný režim. Keď na to ťuknem, tak si viem zadávať, koľko som vypil v ten daný čas, keď to idem zaznamenať. Dám napríklad 3 deci, potvrdím a už mi to zaznamenáva. Cieľ sú 2 litre, zostáva mi 1,7 litra zatiaľ. OK, takže to by bola strava. Potom tu máme úlohy, viem si zadať úlohy. Napríklad jednotka. Splnil si dnes pitný režim. Koliesko stlačím, odťuknem dni, pre ktoré dni chcem, aby táto úloha platila. Viem si tu dať ešte nejaký popis, napríklad čistá voda, nesladené čaje a dám si tam, že 2 litre a dám si to uložiť. V poriadku, takže už tu mám vlastne úlohu úplne dole. Vpravo hore je zvonček, na ktorý keď ťuknem a potom ťuknem zase vpravo hore na nastavenie, tak viem si zapnúť denné notifikácie. A ťuknem na úlohy, vyznačím si každý deň a nastavím si čas, kedy chcem, aby sa ma aplikácia opýtala, či som tú úlohu splnil alebo nie. Potom večer, u mňa konkrétne o 20, keďže to mám na 20 nastavené, dám OK, potvrdiť, tak o 20. hodine sa ma aplikácia opýta, splnil si úlohy a ja na to ťuknem a potom sa dostanem sem k úlohám a buď to zaškrtnem takto, keď som to splnil, ak som to nesplnil, tak to nezaškrtnem. OK? Čiže viem sa takto s tým hrať a sledovať si, nakoľko plním tie úlohy, nakoľko budujem nové návyky. Ďalej úplne hore si viete preklikávať dni, to znamená na každý deň si viete nastaviť nejaký tréningový plán, nejaké stravovanie, nejaké konkrétne potraviny.
Takže takto to funguje. Ďalej, dole úplne v strede, vľavo je domovská obrazovka, to je toto, kde som teraz. V strede sú štatistiky, takže tu si viete pozerať štatistiky z tréningu, z kalórií, ako sa vám darí, z nutrientov. Úplne vpravo dole máte okienko chatu a tu si viete písať s ľuďmi. Viete im posielať správy, viete chatovať. Tak. OK, som zase naspäť. Ak by ste si nevedeli zostaviť sami ten tréningový stravovací plán, tak vľavo hore máte také 3 prúžky, na to keď ťuknete, viete si tam ťuknúť, že nájsť trénera. No a tu máte trénerov rôznych, ktorých si viete preskrolovať, pozrieť si nejaký ich profil, prečítať si niečo, pozrieť si recenzie. OK? Takže takto to funguje. A viete vlastne začať spoluprácu. Ťuknete na začať spoluprácu, môžete napísať správu trénerovi a dáte začať spoluprácu. Takže toto je tréner. Potom máte tu ešte okienko nastavenia. Viete si upraviť svoj profil, to znamená, že viete si tam nahrať svoju fotku, zadať krstné meno, priezvisko, aktualizovať. Alebo, veľmi dôležitá vec, pod okienkom aktualizovať používateľský profil máte vybrať tréningový plán. A tu už sú vlastne preddefinované tréningové plány, ktoré keď si vyberiete, tak vám nastavia aj parametre stravy, ale hlavne tréning. Máte na dané dni proste konkrétny tréning. Ja si napríklad vyberiem prvý, chudni online s Matúšom Špírkom a sú tu už nastavené nejaké hodnoty. Aj tréningy, viem si to dokonca aj pozrieť cez toto očko. Vidím, aké sú to cviky. Viem si pozrieť aj obrázky. Dám zahrnúť aj dnešný deň, aby to už v dnešnom dni zobrazilo a dám potvrdiť plán. Teraz chvíľočku počkám, nastaví mi to a je to tu. Takže mám tu nejaký kalorický cieľ, ten si jasne, že viem upraviť, lebo je všeobecný. A viem si pozerať vlastne na každý deň nejaký tréning. Tu je kondičný tréning. OK, takže nejaký kondičný. Hej, v kombinácii s nejakým behom. Konkrétne rebrík, takže toto si viem tiež potom už popozerať. OK. Idem znova naspäť do nastavenia. Takže dokonca, ak sa chcem stať trénerom, viem si tu zaťuknúť, chcem byť tréner a viem si poslať ako keby tú žiadosť. Ďalej tu mám ešte nejakú databázu, ktorú viem spravovať. Takže to by bolo asi všetko. Čiže toľko zhruba k tejto aplikácii a k jej používaniu. Verím, že vám tento tutoriál pomohol a používajte ju práve na to, aby ste mali lepší prehľad o svojej strave, pitnom režime, aby ste vedeli, čo máte cvičiť. Takže dajte si tam nejaký tréningový plán. Ak si neviete sami pomôcť, určite kontaktujte trénerov, aby vám v tom pomohli. Držím vám palce, nech sa vám darí.